Pred novou jeseňou prichádza magazín Color. Ten vám pomôže nahliadnúť do súkromia modelky Lucie Tresovej, ale aj sympatického muzikanta Mariana Čekovského. Dočítate sa, prečo je ohnivá salsa obľúbená, prečo je dnes depilácia laserom trendy, ako vybrať dobrého šéfa a ponúkame cviky fitnessky Janky Kordiakovej. Svoju tvorbu vám predstaví sochár Ľubomír Purdeš a dozviete sa aj o zvláštnom druhu bezhrstej mačky Dawn Sphinx. Nezabúdame na súťaže, ktoré nájdete na www.color.sk.